Takže akurát som po tréningu vo fitku, odcvičil som chrbát a triceps, na záver som si dal ešte brucho a teraz v rámci regenerácie a doplnenia energie okamžite po tréningu vypijem proteínový nápoj, vysokobielkovinový a príjmem sacharidy v podobe banánu, ktoré sú potrebné na regeneráciu a rast svalstva. Bielkoviny a sacharidy obsiahnuté v proteíne a banáne je ideálne prijať okamžite po tréningu a za nejakých 20 minút, 25 minút po tréningu zjesť hlavné jedlo, či už na obed alebo vo večernom tréningu ako večera. Ja som si pripravil 200 g kuracieho mäsa, 2 vajíčka a mladý špenát s paradajkami. Jednoduchá varianta, takisto potrebné nutričné hodnoty po tréningu, ktoré vaše telo potrebuje.